Dobre, čo sa týka tých daných postov, tak rád by som sa k ním aj vyjadril. Celkovo dneska ospravedlňujem sa, že dal som len tri koiny, vôbec som nestíhal, hej, vôbec som, bol som rád, že aspoň niečo som dal, nejaký ten post, no najdôležitejšie bolo práve toto, kedy som napísal aj update, aj ráno som písal update 7.20 a takisto aj potom tie zaujímavé koiny, tak tam som ešte dodal, hej, čo sa týka bitcoinu, hlavne teda sledovať, a to som písal aj ráno, 15 minútovku a jeho 50 stopky boli určené na hodnote 15 000 175 dolárov. To dokonca, keď ste si odsledovali, alebo keď chápete tomu, čo rozprávam, tak ste si to mohli posunúť dokonca na hodnotu 15 740 dolárov, mám taký pocit. Čiže mali sme tu mierne otočenie, následne ste vedeli aj naskakovať. Tu nám chcem povedať jednu vec, že netreba sa báť naskakovať na, aj do opačného tradu. Hej. Hlavne teda, keď breakneme nejaké hodnoty. Ja som to tu nenapísal, mám taký pocit, že by to malo byť celkovo známe, ale <kým> teraz sa k tomu vrátim k Bitcoinu, že čo ak nastane, keď tu sa bavíme o berry sentimente a kedy sa dá v obchad do tradu, keď nastane bullish alebo teda otočenie, hej, tie rezistencie nám práve na to slúžia, že keď prekonáme tú rezistenciu, následne aby sme vedeli náskakovať do nejakých tých vstupov a tradeov. Čiže som veľmi rád, že toto je celkovo zatiaľ teda funguje. Čo sa týka Bitcoinu, ako si môžete všimnúť, tak zatiaľ sme sa dostali teda na hodnotu 16 200 dolárov a ten target už určite môžete si všimnúť, kde je. Jan celkovo som aj roz správalo o tom a dajte mi vedieť, či je všetko v úplnej kostonovom poriadku, keďže nevidím, nemám tu screen, čiže dúfam, že zvuk a takisto aj obraz funguje. Čo sa mňa osobne týka, ja som vám aj rozprával včera v live streame rezistencia, následný, následná soportová hodnota. Tu nás sme mali trošičku fejky, fejky, Hej, kedy sme prepadli cez tú danú soportovú hodnotu, následne sa z toho mala stať silnejšia rezistencia, tá bola prakticky aj prekonaná a následne tu nás sa dalo vstupovať do tých daných pozícií po prekonaní práve tej rezistencie 15 822 dolárov, čiže tento long ste mohli mať aspoň po túto danú úroveň. Ja som fakt, že nemal vôbec čas na to reagovať, celý deň prakticky mi len bolo oznámené, hej, keďže som celý deň čakal dobre, krásne, ráno sa to tu nabrejklo, mal som otvorené short pozície, nemal som ich vôbec čas ani kontrolovať a nakoniec mi prišlo viacero oznámení, že proste moje pozície boli zatvorené práve vtedy, keď som získal čas na to, aby som mohol robiť ďalšiu analýzu, tak ma povyk povykopovávalo z obchodov okolo druhej, ale to je ten trading, hej, prakticky preto treba mať čas čas na, na to tradovanie. Ale to vôbec nevadí. Dúfam, že ste niektorí využili túto danú príležitosť, ktorá tu prišla. Zatiaľ teda sme prekonali tú hodnotu predchádzajúcej, predchádzajúcej supportovej hodnoty, ktorá mala, byť, ktorá mala byť rezistenciou. Toto je veľmi pekný, pekná price action, veľmi pekné prerazenie tejto danej hodnoty. Dokonca, čo je tu fakt, že veľmi dobré na 45 minútovke je, že aj táto sviečka, konkrétne tá druhá sviečka po prelomení rezistencie, ktorá včerajšieho supportu dnešnej rezistencie sme dokonca otestovali tú danú hodnotu 55 a takisto aj túto predchádzajúcu supportovú hodnotu a stáva sa z toho aj naďalej alebo zase support a ťaháme sa vyššie. Celkovo zatiaľ teda max hodnoty, ktoré by som očakávali, je tá hodnota 16 400 dolárov, kvôli čomu sme zažili takýto pump. Môže to byť len skrz toho, že veľa ľudí extrémne ako som rozprával včera v správach bol, je brutálne, ale že brutálne negatívnych a pri tradingu proste vy musíte byť e, neutrálny, hej. tu nám nič iné neostáva pri tradingu, proste byť neutrálny, ak máme pozitívny deň, treba ho využiť, ak máme negatívny deň, treba ho využiť, ale nevstupovať e, na, te, na tých hodnotách rezistencií a supportov, e, tak ako som rozprával včera, proste e, ne, nelongovať, e, spo, nelongovať, e, nelongovať rezistenciu, nešortovať e, support tu nás sme mali fejky fejky tomu sa proste nevyhneme e, celkovo práve preto vám aj stále rozprávam že e, treba si robiť analýzu na 12 hodinovke na daily kedy si vytvoríte fakt že väčšie oveľa väčšie a zásadnejšie levely e, minimálne by to mali byť teda e, také tri dotyky tu na boli oveľa e, krajšie tie tri dotyky keďže sme mali aj odputanie od tejto danej linie toto bol taký celkovo divný pohyb e, bitcoinu trošička vychladnutie toho trendu ale e, to vôbec ne, nevadí čo sa týka toho dlhodo, e, dlhodobej bigger picture tak stále sme na úplne tých istých hodnotách alebo teda stále si môžeme zapnúť ten režim, ktorý máme a ten režim je zatiaľ teda stále sme v bear markete. Dobre. Ideme teda od ideme teda od um, od najmenšieho frameu. Dobre. Čo sa týka 45 minútovky, na 45 minútovke práve dnes máme, ako som rozprával, veľmi pekný progres smerom hore, krásne prelomenie 21 a 30, čiže krásny púš prerazenie tej predchádzajúcej rezistencie, čo bola 55 a predchádzajúca suportová línia, otestovaná táto daná hodnota, čiže teda máme vytvorený nový support, alebo teda zase staro nový support na hodnote 15 982 dolárov, ďalšia suportová hodnota bude na 21 a 30, ale tá sa priblíži práve tej hodnote 15 960 dolárov. A ak by sme dneska nezatvárali po túto danú úroveň, tak by to bola úplne skvelá správa. Celkovo to vyzerá práve teraz na 45 minútovke, že by sme sa mali ťahať vyššie a to k tým daným hodnotám 16 400 dolárov. Zatiaľ teraz Stochastic RSI je presne v tom teritoriu, kedy chceme ho mať práve nad 80 skrz toho, že by to malo ťahať graf smerom hore. RSI -ko, veľmi pekné nasmerovanie smerom hore. Žiadne testovanie IMA alebo tej červenej línie. To je tak to pozitívna správa a hlavne teda ADX. ADX je veľmi Na um, nasmerovanie, alebo teda ADX sa nám otáča, tá signálna línia sa nám uh, na, otáča smerom hore. Zatiaľ ešte nie je tam plné otočenie, ale je tu tá otočka, uh, veľmi pozitívny uh, cross medzi bykmi a medveďami a veľmi silná reakcia, bíčia reakcia. Čo sa týka, um, čo sa týka menších timeframov, úplne mini, mini, 15 minútovka, no tu nám môžete si všimnúť takisto jednoznačnú story, veľmi krásnu price action prelomenie alebo teda otestovanie 200 pozastavení prelomenie tej 200 otestovanie 200 a následné odrazenie. Čiže e, tu na by sme sa mali pozerať skôr na ďalší push a progres smerom hore práve k tým daným hodnotám 16400, to sú tieto dané línie, kde nám to celkovo súhlasí práve aj s hodnotou 200 na 45 minútovke. Uvidíme, že či nastane break tejto danej línie alebo nie. Zatiaľ teda na 15 minútovke to vyzerá bullish, máme tu mierne zatrasenie, ale e, stále, hej, neprepadli sme cestu ani modru líniu, čiže zatiaľ na 15 minútovke, čo sa týka AD je to buliš, aj čo sa týka price akcie. Na 5 minútovke vychladnutie marketu, po väčšine to, táto story, ako to tu nasa črta, po väčšine je to takto, že keď má prísť nejaké ďalšie continuation, alebo očakávame ten push na tú hodnotu 16 400 dolárov, tak proste príde, vychladne ten daný ADX, následne sa začne otáčať a medvede by to mali chytiť naspäť pod e, kontrolu. Čo sa týka nejakého shortu, teraz ani náhodou, e, hej, pokiaľ tu nás môžete všimnúť jedno z našich hodnotných a to je tá druhá línia. Čiže pokiaľ um, ani tu by som nešortoval, hej, nešortoval by som určite teraz Bitcoin, Hlavne teda keď sa bavíme o e, tom day tradingu hej. Čiže zatiaľ teda určite nie. Prepad cez druhú líniu nebude znamenať okamžitý, okamžitý pád nejaký šialený pád, skrz toho, že tu máme ešte stále tú tretiu líniu, ale toto bude taký ten odrazový panel, hej, kedy by sme začali vyklesávať k hodnotám alebo vyklesávali by sme na hodnotu prvej alebo druhej línie nastupovať potom do ďalšieho dodatočného možného longu a hlavne ak príde reakcia práve na ADX, Čiže potrebujeme mať otočenie. B smerom hore a takisto aj ADX, ale ADX on sa pomaličky stáča smerom hore. Čiže tu na je to zatiaľ teda bullish, vyzerá to skôr, že by sme mali izhytovať tie hodnoty 16 400 dolárov. Čo sa týka toho, že kvôli čomu nastalo takéto dané odrazenie, jednak môže to byť len skrz toho, aby to vykopalo kompletne shorterov, ktorí určite pri týchto daných pozíciách 15 000, 16 000 proste naskakovali do shortov s veľmi, ve, s veľmi veľkou pákou, hej, vôbec by som sa tomu nečudoval, keby to tak bolo a mám taký pocit, že to aj bude, čiže tu je to čisto a čisto si teraz vypláchnú tú danú likviditu, vysekajú šorterov z tohto daného marketu, následne oni naskočia na longy a môžu si ísť potom náspäť po ďalšiu krv na markete. Dobre, ďalší time frame je dvojhodinovka na dvojhodinovke, pokiaľ sa držíme takisto na tú hodnotu zhruba tej 16 tisícky, čiže je tu druhý timeframe, ktorý nám ukazuje veľmi kritické hodnoty práve tej 16 tisícky, túto úroveň následne si vieme trošička lepšie natiahnuť, čiže tá supportová hodnota pre Bitcoin je 15 980 dolárov, až vrchná hodnota 16 tisícky, čiže pokiaľ držíme tento daný level na tých menších timeframech, tak by to malo byť všetko úplne s kostolným poriadkom. Štvorhodinovka práve teraz hitujeme tú líniu 21, zatiaľ to tam nie je ešte plne bullish, je tu ale plne nasmerovanie smerom hore línie ADX, čiže toto je skvelá správa tu na ale ešte cross neprišiel, čiže na štvorhodinovke stále ešte ostávame negatívny, takisto rezistencia je na tých hodnotách 16 400 dolárov, čiže ďalšia línia, ďalší level, ďalšia hodnota, ďalší indikátor, ktorý nám potvrdzuje práve túto danú hodnotu rezistencii je na 12 hodinovke, uh, tak tam máme ešte kopec priestoru na to, aby sme na 12 hodinovke nám uh, máme takúto najväčšiu rezistenciu ani nie na tej 16 400, ale medzi tými hodnotami 16 577 dolárov až tá hodnota 16 700 dolárov. Ako brať, uh, alebo ako sa pozerať uh, na, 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 tie Framey. Na 45 minútovke je to zatváranie na hodnote 16 400 dolárov. Tam by mal zatvárať Bitcoin, ak chceme, aby rešpektoval tú rezistenciu. Čo sa týka 12 hodinovky, prečo máme takto vysoko tie levely a prečo by sme mali počítať aj s tou hodnotou 16 600 alebo 16 577 dolárov, je to ten week, ktorý môže prísť. Hej. Čiže na 45 minútovke my síce môžeme vyletieť na jednej sviečke až na hodnotu 16 600 dolárov a následne proste vyklesávať a zatvoriť pod hodnotou 16 400 dolárov a tým pádom máme potvrdené to, že nebrejkli sme ten, tú danú rezistenciu. Čo sa týka daily chartu, na daily charte, na daily charte príliš veľmi veľa toho tam nevyčítame. 16 665 dolárov je vrchná hodnota rezistencie. Spodná hodnota rezistencie je práve teraz na 16 200 Dobre, čiže ani by som to nelongoval, ani by som to nešortoval. Sice teoreticky, hej, na tých menších timeframoch, ale zase, keď sa pozriete na to, či sa nám to z nejakého risk-reward ratio oplatí, bar sa nám to neoplatí, hey. 1,5% čo sa týka Bitcoinu, ale zase vieme to využiť na rôznych altcoinoch, ktoré proste dostali nasekáne v tomto danom markete a je tam zo pár zaujímavých príležitostí, ktoré tam boli práve dnes. Alfa dopadla ako? Alfa je dokonca stále odmietaná uh, Alfa to bola? Mám taký pocit, že Alfa nie. Astra, pardon čiže Astra nie Alfa, ale Astra čiže ešte si len čeknem Astru Astra No, dobre, tá breakla ten trojholník, hej, na to, co som takisto upozorňoval, že proste nenastupovať na rezistencii, nastupovať skôr na supporte, krásne, krásny trojholník, čiže toto sa tu dalo krásne využiť, hej, 9 9 9,50 9, 9, 9, 50 som dával tento daný post, kde som aj na to upozorňoval, hej, celkovo je to veľmi známa vec, ktorú by ste mali vedieť. Hej, nastupuje sa na supportoch e, do longu a nastupuje sa na rezistenciách do shortu. Čiže dokonca ste ve vedeli alebo mohli využiť túto danú príležitosť. 2,7% na shortik a následne e, switch na druhej línii. No pozrite sa, nádhera. Druhá línia supertrendu. Krásne odrazenie a teraz by ste sedeli alebo vedeli by ste sa pozerať práve na 4,5%. Ehm, narazili sme tu na, alebo teda máme tu nejaké. Ako tú líniu na Astre, kde by ste sa mali už pozerať na nejaký ten take profit, minimálne tú prvú hodnotu take profitu. Čo sa týka Astry, kde si udržiavať alebo kde si dávať stopky, ak ste náhodou na hodnote alebo ak ste náhodou vstupovali pri týchto daných líniách do Astry, tak určite nechcete zbytočne riskovať to, že by Astra naspäť sa dostala do tohto daného trojuholníka a dokonca zažila nejaké fake out a prepadla cez hodnotu 50 a išla testovať až 200. To by bola fakt, že a aj, aj enormná strata toho krásneho profitu, ktorý tam zatiaľ teda je. Um, taký týčok čo chcete držať dlhšie túto danú pozíciu skrz toho, že Bitcoin je pozitívny, čiže možno by som si to dával na tú hodnotu 0,03880 e, s tým, že je to tesne pod druhou líniou supertrendu, ale úplne najideálnejšie, mám taký pocit, že toto je 15 minútovka, čiže ono by to stačilo na nie, niečo do stredu, hej, medzi prvou a druhou líniou by stopka bola úplne v pohodičke, aby ste zbytočne neprichádzali o ten profit, ktorý tam je. Čo sa týka Astri, e, tak pozrieme sa ešte na 45 minútovku, ten jeho max level kde prichádza nejaká rezistencia. Rezistencia je e, až pri tých hodnotách, sekundičku, dajte mi trošička času, čiže a, až by som sa pozeral na tie hodnoty 0,042 zhruba plus minus, hej e, teoreticky, ale a nie, 45 minút toľko vyzerá takisto dobre. E, čiže toto viete všetko, dúfam, že pomaličky sa začať postupne odrážať e, smerom e, hore. Uh, uh, WeWAP, indikátor, áno, poznám WeWAP, uh, alebo... Um, čiže áno, poznám ho, ale nepoužívam ho príliš veľmi. Dobre. Mm. Čiže pozrieme sa ešte na dolárový index, ako vyzerá dolárový index a následne sa pozrieme aj na index SAP 500 market. Čiže dolárový index nádhera. Na 12 narazil na tú prvú hodnotu rezistencie 20 jednotka je následne odmietaný dolárový index v problémoch. Toto je celkovo problematická zóna pre dolárový index. Nie príliš úplne na odrazenie aby klesávanie dolárový indexu. Určite na to zareagoval aj SAP 500 market a vďaka tomu to by mal práve stúpať, veľmi zlá reakcia, veľmi slabá reakcia e, dolárového indexu na to, aby chcel naspäť e, stúpať smerom hore. Nemôže prera preraziť tie hodnoty 106 bodov. Ak príde prerazenie 106 bodov, e, S&P 500 by sa mal tlačiť fakt, že endormne e, rýchlo smerom hore a tým pádom by to malo potiahnuť aj Bitcoin smerom hore. Na 12 hodinovke dokonca ani neotestoval tú vrchnú hodnotu e, 108,5 boda, čiže dosť veľké prekvapenie, zatiaľ ale netreba byť. Hey, to the Moon a Bullish a tak ďalej a tak ďalej. Ehm, fakt, že rozmýšľal by som nad nejakým väčším Bullish momentom až pri tých, až pri prepade cez hodnotu 103 bodov. Dobre, e, pozrieme sa ešte na teda na SAP 500 Market. SAP 500 Market e, je zatiaľ veľmi pozitívny, ja som o tom rozprával aj včera. Pokiaľ si držíme túto danú hodnotu 3907 bodov, je to predsa len pozitívum. Dokonca krásne stočenie na daily. Wow! Tak toto je tu fakt, že pekne na S&P 500 Market. Krásne otočenie, krásny cross na 100 sa aj táto oranžová línia potrebuje sa dostať nad hodnotu 80, tým pádom by sme mali ísť testovať hodnoty 4075 bodov až 4100 bodov na S&P 500 Market. To by malo naznačovať, že Bitcoin by sa takisto mohol dostať niečo späť k hodnotám vyšším než je 16 000 hej, Teraz sme nad ňou. Pozrieme sa ešte raz na levely, na ktoré by sme sa mohli potiahnúť na vyšších timeframeoch. Um, čo sa týka um, rsi takisto dosť brutálne krásne to tu vyzerá, na tých najrychlejších indikátoroch tu sme čisto buliš, uh, čo sa týka ADX, ADX je takisto veľmi pozitívne a to dokonca na daily charte sme ešte pod hodnotou na ADX eh, pod hodnotou 20, ako náhle sa dostaneme na 20, to by mala byť celkovo ak tento setup vydrží, mala by to byť šúpa smerom hore, rezistencie hej, nemôžeme ich odmietať, 4020 eh, bodov až hodnota 4060 bodov a čo sa týka weekly tak na weekly sme na hodnotách tej najväčšej rezistencie 4129 bodov. Bude len a len rezistencia. Čiže takisto, tu na pri týchto bodoch sa netreba zblázniť. Takisto, ako som upozornil včera na Live streame, hej, čo sa týka SCP 500 mal by nás zaujímať. Hlavne teda aj na daily sa dajú vyčítať veľa vecí, ale hlavne teda na weekly. Na weekly proste strata tejto danej hodnoty, len toto si všima 21, 30 a následne aj prepad cez túto danú supportovú hodnotu. Ako náhle sa S&P 500 dostane pod hodnotu 3893 bodov, nem, dobre, hej, tu nám môžeme sa potom, uh, tu nám môžeme potom očakávať na Bitcoine nové hej. Ak, ako náhle začneme prepadávať cez túto danú líniu, bude to veľmi negatívne uh, pre Bitcoin, ale zatiaľ teda krásne preházenie 21-30 otestovanie a následné odrážanie. Rezistencie sú známe, rezistencie sú dosť jasné. Dobre, čo sa týka Bitcoiniku, ak by náhodou S&P 500 sa potiahol vyššie, tak predsa sa len môžeme pozerať na nejaké zaujímavé long pozície na daily charte. Na daily charte ináč, keby sme keby S&P 500 išiel taková tú hodnotu 4100 bodov, tak teoreticky 16660 je prvá hodnota rezistencie, následne ďalšia hodnota je 17400 dolárov a max by som sa pozeral na tie hodnoty 18000 až 18500 dolárov to je taká tá najsilnejšia línia na Bitcoine. Dobre, toto by bol taký menší update, čo sa týka Bitcoinu, hej, asi nič k tomu viac netreba hovoriť, čiže ja vám zatiaľ teda prajem veľmi pekný deň a večer vidíme sa vo videu, budem sa snažiť nájsť nejaké tie správy a hlavne som aj povedal, že mám pripravené nejaké tie zaujímavé pozitívne správy pre vás všetkých. Vidíme sa v ďalšom videu, prajem vám zatiaľ pekný deň. Čaute.